Ahojte. Tak vám prezradím, že čo som sa to bola vlastne školiť. Viete si predstaviť, že by ste mali doma v podstate také malé rehabilitačné centrum. Doslova poviem, že malé, pretože vyzerá takto. Vyzerá úplne, že nádherne. Je to malinké, je to kompaktné a dokáže to neskutočné množstvo vecí. Ja vám postupne predstavím, čo tam patrí do jeho funkcií, ale keby som to mala zhrnúť len na takéto úvodné video, tak tento zázrak dokáže bankovať, má túto funkciu, dokáže tvoriť tepelnú terapiu, môžeme si ju predstaviť aj ako moxovanie napríklad, dokáže to, že vám urobí meridianovú masáž týmto spôsobom, cez tieto rukavice. Je to veľmi príjemné, v podstate ide o také hladkanie po tele, keď sa to tak zoberie. A ešte má jednu funkciu a ešte má aj laser. Volá sa, že BEM. Čo znamená BEM? To je vlastne bioenergetický masážny prístroj. Dokáže robiť zázraky s krvným obehom, s lymfou, s meridiánmi. Jeho obsluha je veľmi ľahko naučiteľná a môžete ho mať doma pre vlastnú potrebu. Ukážem vám napríklad, ako funguje laser. Laser sa používa napríklad, teraz to bude veľmi aktuálne, napríklad na liečbu soplíkov, napríklad na liečbu polavého hrdla, alebo keď potrebujete zaceliť ranu, napríklad, to sú takéto možnosti. A keď vám ešte zapnem tú funkciu, len to nebudete vy vlastne vidieť, tu si zapnem napríklad, že chcem urobiť banku. Tento zázrak sa mi takto krásne prísa aj na kožu. Môžem si k nemu pridať aj teplo, keď chcem pridať aj tepelnú terapiu. Takýmto spôsobom. A dokonca, čo je úplne geniálne, si s týmto zázrakom viete urobiť masáž aj vy sami. Sami na svojom tele. A čo je ešte zaujímavé, urobívame takú elektroliečbu, pretože obsahuje aj takéto náplastie. Toto je BEM v úplnej kocke. A ja som vlastne tento víkend sa bola naučiť nielen to, ako s ním pracovať, pretože ten tréning už mám, ale teraz som si bola urobiť vlastne tréningový certifikát, čiže dokážem vás aj trénovať, aby ste s ním vedeli pracovať aj vy doma v domácich podmienkach. Takže určite ešte ďalšie videá budú nasledovať, ale toto je tak, aby ste vedeli, že o čom toto Silvia vlastne rozpráva, z čoho je taká strašne nadšená. A vďaka týmto rukaviciam naozaj môžete si urobiť masáž vy, môžete urobiť masáž svojim blízkym. Je to ideálny pomocník aj do salónov, či už masážnych, kozmetických, ale takisto aj na domáce použitie. A prečo hovorím kozmetických? Pretože ešte sa s ním dá robiť aj masáž tváre. Dá sa s ním robiť masáž brúška, ktoré potrebujeme odstrániť, napríklad, než odstrániť brúško, ale teda, že ho chceme mať krajšie, napríklad po pôrode. Takisto si vieme pomôcť pri celulitide. Proste je tam obrovské množstvo možností